Aj vo štvrtok 14. mája sme pripravili aktuálne spravodajstvo. Vítajte a nech sa páči. V Srbsku bolo za posledných 24 hodín na COVID-19 testovaných 6194 osôb, z čoho 79 vzoriek bolo pozitívnych. Tým sa počet celkovo nakazených od začiatku pandémie vyšplhal v našej krajine na 10374. K dnešnému dňu je hospitalizovaných 949 pacientov, vyliečených je 4084 a za posledných 24 hodín bohužiaľ zomreli ďalší dvaja. Všetci plnoletí občania Srbska od včerajška môžu požiadať štát o vyplatenie jednorazovej finančnej pomoci vo výške 100 eur, a to kvôli ťažkej situácii, ktorú zapríčinil koronavírus a dvojmesačný mimoriadny stav. Prezident Aleksandar Vučić dnes vyhlásil, že za prvý deň o túto pomoc požiadalo okolo 2,5 milióna občanov. Dôchodcovia a prijímatelia sociálnej pomoci dostanú 100 eur automaticky a nie je potrebné, aby sa prihlasovali. Všetci ostatní plnoletí, tí, ktorí sú občanmi Srbska a majú záujem o 100-eurovú pomoc, už dnes o ňu môžu požiadať elektronicky vyplnením jednoduchého formulára, v ktorom treba uviesť len rodné číslo, číslo občianskeho preukazu a názov banky, a to na stránke správy Trezoru idp.trezor.gov.rs. Od zajtra 15. mája bude zverejnené aj telefónne číslo. Bezplatný hovor bude trvať asi minútu a bude potrebné postupovať podľa pokynov automatu a cez číselník telefóna vyťukať číslo občianskeho preukazu aj rodné číslo a banku treba ústne nadiktovať. Zo štátneho rozpočtu na tieto účely vyčlenili 60 miliard dinárov. Už od zajtra sa začne s vyplácaním pre dôchodcov. Žiadosti môžu občania podať najneskôr do 5. júna. Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Srbsku informuje verejnosť, že v piatok 15. mája sa o 10. hodine v priestoroch radnice v Novom Sade uskutoční slávnostná ceremónia odovzdávania symbolického šeku v hodnote 50 000 eur z rúk veľvyslanca Slovenskej republiky v Srbsku Fedora Rosochu do rúk primátora Nového Sadu Miloša Vučeviča. Predmetné finančné prostriedky sú donáciou oficiálnej slovenskej rozvojovej pomoci Slovak Aid, ktorá patrí pod ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky a financie budú využité v boji s pandémiou koronavírusu. Služby v rámci policajnej stanice v Starej Pazove sú otvorené a budú pracovať v dvoch smenách, respektíve do 20. hodiny večer. Občania, ktorí si potrebujú vybaviť osobné dokumenty, budú mať možnosť priamo tam na mieste zapísať sa do zoznamu na presný dátum a čas, ktorý im vyhovuje, alebo sa môžu objednať elektronicky. Pri vstupe do priestorov je povinné nosiť ochranné rúško a rukavice a dodržiavať primeraný odstup. Pripomíname, že počas trvania mimoriadneho stavu okienka na polícii boli zatvorené 7 týždňov. Vyučovanie pre všetkých žiakov sa končí 29. mája v piatok. Prvý júnový týždeň bude v základných školách rezervovaný len pre osmakov. Tých čaká ešte jedna skúšobná tzv. Malá matura a záverečné skúšky sú naplánované na 17., 18. a 19. jún. Do stredných škôl sa vrátia najprv maturanti, ktorí od 4. do 6. júna budú skladať maturitnú skúšku. Ostatní žiaci budú mať možnosť opraviť si koncoročné známky počas prvých troch júna. Nových týždňov. Čo sa týka fakult, od 18. mája sa tu vracajú tri kategórie študentov, tí, ktorí boli prihlásení na skúšky na aprílové termíny, ďalej absolventi, ktorí majú na fakulte ešte nejaké povinnosti a študenti, ktorí si musia odrobiť prax. Všetky stretnutia a skúšky budú prebiehať pod prísnymi preventívnymi opatreniami. Tohtoroční víťazi medzinárodnej literárnej ceny Zlatý prsteň sú Radovan Vlahovič, Milan Orlič, obaja zo Srbska, a rodák zo Starej Pazovy, ktorý žije na Slovensku, Miroslav Demák. Cenu Zlatý prsteň udeľuje veľvyslanectvo Fenix a nadácia pre kultúrnu a vzdelávaciu afirmáciu a prezentáciu Makedónia Prezent zo Skopje. Spisovateľ a prekladateľ Miroslav Demák sa narodil v roku 1948, dlhé roky pracoval ako novinár v RTV Vojvodina a momentálne žije v Bratislave.
Piatok bude takmer celý oblačný. Meteorológovia hovoria, že slnko vykúkne spoza mrakov až v neskorších poobedňajších hodinách. Na teplomery budú hodnoty od 16 do 32 stupňov a slabúčký vietor bude mať premenlivý smer. Ešte zagratulujeme meninovým oslávencom. Dnes je v kalendári posledný z tzv. Zamrznutých svätých, a to Bonifác, a zajtra oslavujú Žofia a Sofia. A zajtra v rovnakom čase sa opäť prihlásime. Dovtedy sa majte pekne.